Dobrý dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede strany SAS na tému Výzva pre ministra Juraja Blanára. Na tlačovej besede bude ako prvá informovať Vladimíra Marcinková. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, dámy a páni. Už je tomu týždeň, čo líder ruskej opozície a kritik Putina Navalny zomrel v trestaneckej kolónii v novodobom Gulagu, ktorý je známy tým, že sú tam väznení násilní zločincovia. Hoci tento človek nebol známy tým, že by páchal akékoľvek násilie, ale skôr odhaľoval korupciu na svojom blogu, aj tak tam bol medzi zločincami a pred týždňom zomrel. Ako aj my na Slovensku vieme a pripomenuli sme si to aj tento týždeň, smutným 6. výročím od zavraždenia Jána Kuciaka, korupcia dokáže zabíjať, boj o moc dokáže zabíjať a mierí najmä na tých odvážnych, ktorí ho odhaľujú a poukazujú na nich. A Navalny patril medzi nich. Jeho jediným zločinom bolo, že bol hrozbou pre Vladimíra Putina, ktorý je tak zbabelý a radšej, než si zmerať síly v demokratickej volebnej súťaži, svojich oponentov zastrašuje a likviduje. A keby len ich, prenasleduje ich rodiny, ich spolupracovníkov aj všetkých podporovateľov. Ruská väzenská služba tvrdí, že opozičný predstaviteľ po prechádzke stratil vedomie a napriek maximálnemu úsiliu záchranárov sa ho nepodarilo oživiť. Navalny sa však predchádzajúci deň, ako je verejne známe, zúčastnil online súdneho konania a deň predtým ho navštívil jeho právnik, ktorému hovoril, že sa necíti zle. Hovorí sa, že v Rusku nie je trest smrti, ale všetci dobre vieme, že je, len sa nevysloví. Každý, kto sa postaví Putinovmu režimu, môže tento verdikt očakávať. Celý západný a demokratický svet sa zomkol a žiada pravdu o tom, ako presne došlo k smrti Navalného. A Slovensko je zase mlčiace, prikrčené niekde pri Maďarsku, prikyvuje Rusku, ideálne aj Severnej Kórii, keď treba, a nepýta sa nič. Hanbím sa za tento postoj Slovenska. To si naozaj minister Blanár nepozve ruského veľvyslanca a nebude mu klásť nepríjemné otázky a zaujímať sa o to, ako je možné, že opozičný líder bol v Rusku zavraždený? Urobili to tak všetky okolité krajiny. Pánovi Pellegrinimu, Ficovi a Dankovi záleží na väzňoch len vtedy, keď sú to ich kamoši alebo korupčníci. Kde je ten boj za ľudské práva teraz? Pán Pellegrini, znížilo by to vaše šance za prezidenta, keby ste volali po spravodlivom prešetrení úmrtia najväčšieho kritika Kremľa? Keďže sa nevieme spoľahnúť na zahraničnú politiku vlády, navrhujeme uznesenie my sami, opozícia. Vyzývame v tomto uznesení Rusko a jeho čelných predstaviteľov, aby povolilo nezávislé a transparentné medzinárodné vyšetrovanie smrti Alexeja Navalného a pridávame sa tým ku krajinám, ktoré tak už urobili. Vyzývame vládu Slovenskej republiky, aby si predvolala ruského veľvyslanca na Slovensku vo veci smrti Alexeja Navalného a adresovala mu výzvu na prešetrenie smrti Navalného. A vyzývame Rusko a jeho čelných predstaviteľov, aby bezodkladne prepustili všetky osoby, ktoré boli zadržané v súvislosti s ich účasťou na pietných spomienkach na Alexeja Navalného v Rusku, aj ostatných politických väzňov v tejto krajine. Ja už len doplním, že tento pondelok zasadali všetci ministri zahraničných vecí Európskej únie, kde jedným z bodov bolo stretnutie s Navalného manželkou. Na stránke Slovenského ministerstva zahraničných vecí nenájdete o tomto bode rokovania nič. Minister zahraničných vecí sa tohto stretnutia nezúčastnil, pretože bol na zahraničnej pracovnej ceste, niekde inde. Niekto ho tam zastúpil. A kým na českej webovej stránke ministerstva zahraničných vecí zistíte, že sa o tomto rokovalo, zistíte, že tam boli prítomní, o slovenskom zastúpení a našom stanovisku k tomu nevieme nič. Toto je politika tejto vlády. Takú hanbu nám robí vo svete. Sme naozaj jednou výnimkou, jedinou krajinou, ktorá sa k tejto téme nevyjadrila a neprikladá svoju ruku k dielu, k demokratickému snaženiu celého západného sveta, aby sa tento ohavný čin vyšetril. Ďakujem. Nech sa páči, Juraj Krúpa. Ďakujem. Vyzývame zároveň Juraja Blanára, aby začal robiť ozajstnú, suverénnu a nezávislú zahraničnú politiku Slovenskej republiky. To znamená nielen takú, ktorou bude kritizovať našich partnerov a spojencov v Európskej únii a v NATO,
ale aj v tých momentoch, kedy je potrebné sa postaviť za záujmy Slovenskej republiky, keď ich ohrozujú aj iné mocnosti, ako je napríklad Ruská federácia, a v tom momente sa zastať Slovenskej republiky. Je to týždeň, čo s najväčšou pravdepodobnosťou si úprimne povedzme zavraždili Navalného. A je to týždeň, čo sme čakali na Juraja Blanára, že niečo spraví. Nespravil nič. Je to zbabelec a nie šťuka v nejakom rybníku. Namiesto toho, aby si predvolal veľvyslanca, odišiel do Indie. A odišiel do Indie aj s asistentami a asistentkami a poslancov vládnej koalície a zobral si tam kadekoho. Preto odtiaľto a z tohto miesta znova opätovne vyzývame Juraja Blanára, aby si predvolal ruského veľvyslanca. Pretože má sa s ním o čom baviť, okrem vraždy Navalného. Si zoberte, že tento týždeň je druhé výročie tej odpornej agresie Ruskej federácie voči Ukrajine. Je takisto 6. výročie vraždy novinára Kuciaka a jeho snúbenice Kušnírovej. Počuli ste zo strany vládnej garnitúry nejaké vyjadrenie? Počuli ste nejaké suverénne názory a postoje slovenskej diplomácie? Nepočuli. Ani počuť nebudete. Radšej sa schovajú zbabelo, pretože nevedia, čo majú povedať. Pretože jediné, čo hovoria, sú ruské bludy, a ktoré tu šíria na Slovensku. Včera sme dokonca mali aj diskusiu v pléne k uzneseniu, v ktorom odsudzujeme porušovanie zbrojného embarga voči Severnej Kórei Ruskou federáciou, ktorá začala využívať balistické rakety Severnej Kórei vo vojne na Ukrajine, ktorými zabíja nevinných civilistov. Slovensko je jedna z mála krajín, ktoré sa k tejto výzve a tomuto odsúdeniu nepridali. Napriek tomu, že Juraj Blanár priznal, že sú na to dôkazy. Aká to je zbabelosť? To je zbabelosť, ktorá nemá hraníc a nemá dna. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, priestor pre otázky. Dobrý deň, by som sa technicky, ak sa môžem opýtať, toto uznesenie by sa malo zaradiť pri najvyššom hlasovaní na túto schôdzu. Ďakujem pekne. Áno, budem iniciovať zaradenie tohto bodu aj vzhľadom na to, že je aktuálny na najbližšom hlasovaní, čo je v útorok o 11. Samozrejme, opovedomíme o tejto našej snahe celú opozíciu a myslím si, že v tomto sme jednotní. A myslím si, že to nie je len opozičná politika, ale na tomto by sme sa mali zhodnúť ako členská krajina Európskej únie, my všetci. Pretože Európska únia aj Rada ministrov, ako som už spomínala v pondelok, k tomu dali jasné stanovisko. Mne je len ľúto, že tam minister zahraničných vecí pri tak zásadnej veci nesedel. A že vlastne stále nevieme, čo si Slovenská republika o tomto myslí, pretože ten, kto má za ňu hovoriť, sa k tejto téme nevyjadril a nevieme sa dočítať žiadne vyjadrenie ani na stránke Ministerstva zahraničných vecí, čo je tiež ojedinelé, keď sa pozriete na stránky ostatných krajín, tak tam informáciu o tomto rokovaní nájdete. Dobre. Môžem len tomuto jednomu, že technická informácia. Popri tomto uznesení sme ešte predložili aj ďalšie uznesenie k práve druhému výročiu tejto odpornej agresie Ruskej federácie voči Ukrajine. Pretože očakávame samozrejme, že žiadne vyjadrenie z tejto strany nepríde, alebo keď príde, to bude nejaké takéto plané, ako Blanár, bezobsažné. Takže takisto čakáme, že toto bude zaradené na túto schôdzu, aby sme aspoň v nejakom časovom rozmedzi mohli vyjadriť odpor a vôbec odmietnúť toto hanebné porušovanie medzinárodného práva zo strany Ruskej federácie. Takže čakáme, akým spôsobom sa zachová napríklad aj prezidentský kandidát Pellegrini ako predseda parlamentu, či bude vôbec ochotný a pristúpi na takúto diskusiu, alebo skôr bude hľadiť na to, aby si napríklad u takých voličov, ktorí sú veľmi blízko narratívom Ruskej federácie, nepokazil svoje renome a radšej bude sa uchádzať o ich hlasy ako o záujmy Slovenskej republiky.
Dobrý deň, Horáček, RTVS. Ja by som to premostil možno aj do tej kultúry, nakoľko teraz otvorená, ako organizácia Otvorená kultúra v podstate prostredníctvom vyše 500 signatárov vyzýva aj pána Blanára, aj ministerku kultúry Šimkovičovú, aby teda upustili podľa nich od týchto iniciatív. Zároveň teda aj ministerka kultúry, ona obnovila tú spoluprácu na kultúrnej úrovni s Bieloruskom a Ruskom. Tak možno, že vaša reakcia aj na túto iniciatívu, aj možno na tieto iniciatívy z pohľadu koalície? Keď sa pozriete na okolo seba, a my ako Česká krajina Aliancie a Európskej únie, tak my sme boli jediní, ktorí by rozvíjali akúkoľvek spoluprácu tohto druhu s Ruskom a Bieloruskom. Jednoducho nie je krajina v EU alebo v NATO, ktorá by takúto spoluprácu mala. A toto je bol absolútny precedens, kde v podstate jasne ukážeme našim spojencom a partnerom, že my ignorujeme nielen že hodnotové ukotvenie a demokraciu, právny štát a tak ďalej, čo už dávno preukazujeme, ale že ignorujeme aj porušovanie medzinárodného práva a ideme jednoducho rozvíjať takúto spoluprácu s Bieloruskom a s Ruskou federáciou. Napriek tomu, že tu máte embargo, zastavenú spoluprácu a tak ďalej, kde je to porušovanie nielen aj bezpečnostných dokumentov, strategických dokumentov Slovenskej republiky, sú to rôzne uznesenia, sú to rôzne rozhodnutia, sú to rôzne dokumenty, ktoré boli schválené na najvyššej úrovni Európskej únie a Aliancie, s ktorými sme my súhlasili. A my ich ideme porušiť teraz takýmto hanebným spôsobom. A myslím si, že nie je väčšej hanby medzinárodnej, ako čo nám robí táto partia, ktorá je v kremelskom naratíve a kúpe sa v ňom a je od neho dosť špinavá a smrdí, ale bohužiaľ ten smrad rozširujú aj tuto, aj po okolí. Ďakujem. A možno, že ešte čo hovoríte k tej iniciatívy kultúrnej obce? Myslíte, že to môže pomôcť veci? To, čo je dôležité, je, aby sme sa všetci aktivizovali. Či už je to demokratická opozícia, či už je to občianska spoločnosť, či sú to takíto zástupcovia kultúrnej obce, kde je naozaj dôležité, aby sme všetci spoločne ťahali za jeden povraz a postavili sa tejto absolútnej uzurpácii moci, ktorá má za cieľ totálne zdemolovať demokraciu, právny štát. A určite, že to má zmysel. Všimnite si, čo urobila verejnosť a občianska spoločnosť v spolupráci s opozíciou v prípade práve tohto trestného zákona, novely trestného zákona. Všimnite si, akým spôsobom je nervózna táto koalícia a pokiaľ sa bude postupovať takto ďalej a budeme vedieť nájsť spôsob a nejakú spoluprácu v tejto oblasti prehlbiť, tak som presvedčený, že táto koalícia, táto vládna garnitúra zopakuje históriu 90. rokov a dopadne to takisto ako za Mečiara. Nie sú žiadne ďalšie otázky, tak ďakujeme pekne za pozornosť. A pôjdeme zaniesť to uznesenie do podateľne, keby ste chceli ilustračné zábery.